Taká zaujímavosť, že naši fanúšikovia na Facebooku, ktorých je veľmi, veľmi, veľmi veľa, čo sa veľmi tešíme, tak sme dali takú výzvu, že napíšte, koho by ste chceli v neskoro večer vidieť a predstavte si, že tuto Katarína porazila Sagana. Tak, kamera ma Takže vidí. Kamera, áno. Áno. Idem, mám tu lianu dlhú a dve krátke. Takže, tá najdlhšia, jak tak pozerám, je úplne naľavo. Tu je najdlhšia. Áno, ale je naľavo zo všetkých a? Tých troch. Čo mám, kam idem? Z ľavou, pred dva stojace, za jedna. Pred dva stojacie. Vy akou rečou hovoríte? A za jeden voľný, za jeden. Tuto za tento? Áno, presne. Zajdem. Výborne, úplne, že dovidopo. A pri ľavou rukou pritlačiť všetky tie prútiky dole. Dobre, mám. Neškrtiť, Nie, neškrtiť. A teraz čo ďalej, ale mám, hej, dobre. Znova.